značke s číslom 18. Jimmy Car zelený je tým a posádka Tomáš Konečný, Peter Lorenčík aj tým Subaru Impreza VRX STI. To je to najdôležitejšie, najpodstatnejšie, čo bude povedať do tomto modrom autíčku. Yeah.
18, Jimmy Carr z Hely, Tomáš Konečný, Peter Lorenčík, Subaru Impreza VRX STI ako dopadný, 14. miesto absolútne, v tretej triede 5. miesto. Blahoželáme, ďakujeme za účasť. Šťastnú cestu domov, posádke s číslom 18, Tomáš Konečný, Peter Lorenčík, Jimmy Carr z Hely a ich Subaru Impreza VRX STI.